Ale fakt, nie je čas posunúť sa. Ako? Tak predsa len je to už 7 rokov. No, tak ty musíš vedieť. Ale ja chcem vedieť tvoj názor. No, ja by som povedala asi... Áno. Takže ideme do toho. No, ale ja prvý krok urobiť ako nemôžem. Prečo? Ako bolo by to divné. Prosím ťa. Mať, ale tak to je mužská záležitosť. Tak dobre, no. Vieš? Ten pokrok, ktorý za ten čas nastal. Takže čo, 154? Čo, 154? No, úlobriečku. Vieš, 7-ročná telka, to je už hotový dôchodca. Čo? 4K. Kam ideš? Povinu! Čo som povedal? Či ty by si radšej projektor?